Je tu nový týždeň a vy počúvate Náskok. Marketingový podcast, kde si zhrnieme to najpodstatnejšie z kampaní, nástrojov, AI trendov a dátového sveta. Buď v obraze a získaj potrebný náskok. Google Ads predstavil novú funkciu na výber firemných lokalít pre lokálne rozšírenia pomocou vyhľadávania v Google Maps. Zmena uľahčuje správu lokálnych rozšírení v existujúcich aj nových kampaniach a mala by výrazne ušetriť čas inzerentom. Google nedávno vylepšil svoj AI Mode model, ktorý teraz efektívnejšie odpovedá na zložité STEM otázky. Odpovede sú stručnejšie a ľahšie čitateľné. Google plánuje ďalšie zlepšenia a rozšírenie do ďalších krajín. YouTube bez súhlasu tvorcov používa umelú inteligenciu na vylepšenie videí v rámci YouTube Shorts, čím vytvára vizuálne artefakty a narúša kreatívnu autenticitu. Tvorcovia kritizujú tento nedostatok transparentnosti, ktorý môže ovplyvniť vnímanie ich obsahu a vyvoláva otázky o dôvere divákov a umeleckej integrite. Meta zaviedla možnosť pre marketérov vylúčiť určité slová z AI generovaných reklám, čím zabezpečí vhodnosť textov pre značku. Funkcia Restricted Words v nastaveniach kampani Advantage Plus umožňuje zvýšiť konzistentnosť a kontrolu nad brandingom. Meta už v AI generovaných reklamách zaznamenala zlepšenie konverzií. Spoločnosť Apple pripravuje vlastný vyhľadávač s umelou inteligenciou. Interne známy ako World Knowledge Answers, bude mať premiéru na jar budúceho roka ako súčasť dlho očakávanej revízie Siri. Cieľom je premeniť Siri na odpovedací systém, ktorý bude sťahovať informácie z celého webu podobným spôsobom ako Google AI Overviews, ChatGPT a Perplexity. Google tajne zvyšoval ceny reklám cez interné nástroje bez povšimnutia inzerentov, pričom ceny zvyšovali o 5 až 15%. Federálny súd nariadil Google povinnosť pravidelne oznamovať zmeny v aukciách, ktoré môžu zvyšovať náklady pre inzerentov, čím sa má zlepšiť transparentnosť. Nový výskum ukazuje, že AI vyhľadávače smerujú užívateľov na 404 stránky takmer 3-krát častejšie ako Google, pričom ChatGPT vedie v tvorbe chybných odkazov. Hoci sú tieto odkazy malým problémom vzhľadom na nízky podiel návštevnosti, marketéri by sa mali zamerať na lepšie 404 stránky a zmysluplne presmerované odkazy. Meta rozšírila možnosti atribúcie reklám pomocou AI, ktoré umožňujú lepšie priradenie konverzií k reklamám cez novú funkciu inkrementálnej atribúcie. Táto funkcia optimalizuje doručovanie na základe predpokladu, či k nákupu prispela reklama, čím poskytuje presnejší prehľad o efektivite reklám na meta platformách. Instagram konečne uviedol iPad verziu aplikácie, ktorá je optimalizovaná pre väčšiu obrazovku, pričom sa zameriava na Reels. Obsahuje špecifické funkcie pre iPad ako novú following záložku či možnosti sledovania a interakcie s videami. Dostupná je pre verzie 15.1 a novšie, čoskoro aj pre Android tablety. Google plánuje čoskoro nastaviť svoj AI Mode ako predvolenú možnosť vyhľadávania, čo by znamenalo zásadnú zmenu najmä pre SEO špecialistov. AI Mode poskytuje komplexnejšie odpovede založené na umelej inteligencii a je už dostupný v 150 krajinách. To je na dnes všetko. S ďalšou várkou online noviniek sme tu pre vás opäť o týždeň.